Ozval sa mi majiteľ firmy, či sa mu viem pozrieť na jeho Google Ads účet a nastavenia. Povedal mi dve veci. Prvá, reklamy zatiaľ vôbec nepredávajú a nezarábajú. Druhá, zdá sa mu extrémne veľa tá cena, ktorú platí. Tento klient prišiel za mnou s tým, že chce nezávisle skontrolovať účet a nastavenie, či mu to celé dáva zmysel, a spolu s tým mi aj poslal cenovú ponuku. Keď som ju otvoril, skoro som padol zo stoličky. Som Denis Galbavý a Google Ads spravujem tak, ako keby som ich platil ja. A dnes vám ukážem, čo ma na tejto ponuke najviac zarazilo. Nie preto, že by tá cena bola vysoká, a to by bol automatický problém. Problém je vtedy, keď vysoká cena nezodpovedá tomu, čo bolo reálne dodané. Rozpis bol približne takýto. Nastavenie kampane Google Ads 1000 eur, nastavenie meraní Google Ads 1000 eur, nastavenie Google Analytics 4 tiež 1000 eur. Mesačná správa za reklamu 900 eur pre agentúru. Poviem to férovo, tých prvých 1000 eur za kampane ešte viem pochopiť, ak ide o väčší účet, viac kampaní, lepšiu štruktúru, feed, texty a tak ďalej, koniec koncov platíte za know-how. O tom sa vieme baviť. Ale čo ma dostalo? 1000 eur za Google zmeranie a ďalších 1000 eur za Google Analytics 4 na ShopTete? Vo väčšine prípadov býva cena za nastavenie účtu jednotná a už v sebe zahŕňa základné meranie Analytics, bežné prepojenia okolo toho a tak ďalej. Zdá sa mi to oveľa férovejšie, lebo agentúra tiež potrebuje merania, aby mohla pracovať. Napríklad u mňa je to automatika, že pri účtoch hneď vytváram aj Google Analytics a nastavujem merania a prepájam ich. Hlavne pri ShopTete alebo iných krabicových riešeniach je veľká časť tejto práce úplne zjednodušená. Čiže nebavíme sa tu automaticky o nejakom komplikovanom custom trackingu od nuly, bavíme sa o prostredí, kde je veľa vecí už pripravených za vás. Ale prejdime k veci. Poďme si teraz presne ukázať, za čo klient zaplatil tých 1000 eur. Keď už sme v Google Ads, kliknime na ciele, následne dáme vytvoriť novú konverznú akciu. Ak tu náhodou nemáte vašu web stránku, tak si ju sem jednoducho pridajte. Dáte ďalej a tu si vyberiete formu, ktorú chcete merať, čiže nákup. Vytvoríte si novú konverznú akciu. Tu dáte možnosť manuálne. Následne si pomenujete vašu konverziu, v tomto prípade to bude napríklad dokončená objednávka. Zoskrolujete nižšie a dáte done. Tak. Následne dáte uložiť a pokračovať. Tu dáte tretiu možnosť použiť Google Tag Manager a teraz skopírujete si tieto dve hodnoty, čiže Conversion Label. Prejdete do vášho ShopTetu, idete do prepojenia a Google, následne Ads, sem dáte Conversion Label. Zoberiete si Conversion ID, uložíte ho sem a dáte uložiť. To je celé. A presne tu je moja pointa. Nie, že meranie nie je dôležité, meranie je kľúčové, ale pri ShopTete je tento základný krok výrazne jednoduchší, než by naznačovala cena 1000 eur a podobne. A teraz príde ešte tá úsmevnejšia časť. Navyše tam neboli zapnuté ani rozšírené konverzie, čo je opäť na 2 kliky. V ShopTete iba zakliknete toto políčko a dáte uložiť. A potom v Google Ads prejdete do nastavení, dáte rozšírené konverzie a tu vyberiete, ak náhodou nemáte Google Tag. To je všetko. Čiže ak niekto účtuje prémiovú cenu za meranie, automaticky čakám, že takéto veci budú dávno vyriešené. Aby som bol úplne fair, ak by v tom bolo napríklad zložitejšie meranie, serverové GTM, consent mode, pokročilý e-commerce tracking, kontrola duplicit a tak ďalej, ešte to viem pochopiť. ShopTet má dokonca server-side Google Tag Manager podporu pri premium riešení. To isté platí aj pre Google Analytics. To je vlastne ešte jednoduchšie. Účet si vytvoríme za 2 minúty a prepojíte ho následne tu. Pri takejto cene by som automaticky čakal aj veci navyše. Napríklad mikrokonverzie, teda nielen finálny nákup, ale aj signály pred nákupom, napríklad pridanie do košíka alebo začatie nákupu. Aj tieto udalosti ti dávajú lepší obraz o tom, čo sa v účte deje ešte pred samotným nákupom. Takže problém nebola samotná suma, problém bol, že klient podľa toho, čo som videl, zaplatil prémiovú cenu za setup, ktorý tomu rozsahu jednoducho nezodpovedal. Urobil by si to aj sám. Samotná cena ma nešokovala až tak moc, šokovalo ma skôr to, čo za tú cenu klient reálne dostal. Dajte odber, aby vám podobné užitočné videá určite neušli. Na záver odporúčanie pre vás. Dávajte si naozaj pozor na to, za čo platíte a nenechajte sa oklamať. Tieto peniaze sa radšej mohli investovať do reklamného rozpočtu. Nepýtajte sa len koľko to stojí, pýtajte sa čo presne je v tom zahrnuté. Či je tam len základné prepojenie, či sú tam rozšírené konverzie, či sú tam napríklad mikrokonverzie a tak ďalej. Kľudne sa poradte aj s umelou inteligenciou.
Ak by ste chceli niekoho, kto vám reklamy nastaví a bude ich aj spravovať zodpovedne, rezervujte si bezplatnú konzultáciu. Link je dole v popise. Pozrieme sa na to, či sme dobrý fit, čo by sa dalo zlepšiť a či vám viem reálne pomôcť. Vidíme sa na kole. Čau.